pretože v roku 1975 pozval režisér Zdeněk Podskalský našu Magdu do silvestrovskej estrády. Ďakujem vám. No bude to asi preto, že som poslúchol vaše rady a začal som sa česať za uši, vidíte? Jaj, to si skutočne ani nezaslúžim, súdružka vedúca. Tak čo je nového? Čo je nového? Riaditeľka ráno vystupovala zo 603, potkla sa a roztrhla si celé pančucháče, takto. Viete, aké bude hore rodeo? Inak nič. Iba, že ste sa asi niekde obtrli, ak by ste dovolili, aby som vám to hneď vykefoval, áno. Jaj, skoro by som bol zabudol. Volal Jožinko, sekretár od Kučerovej, že vraj Kučerová ide k nám. Je to vraj niečo dôležité a nepríjemné. No čo? Ide sem Božena, práve na ňu mám teraz náladu. Áno, kávičku mám urobiť hneď, alebo až keď príde? Až príde. Prosím, ako si želáte. Ale nech sa páči. Pardon. Nech sa páči. Serus, Boženka, sadni si. Čo máš? Ale prosím ťa, ani sa nepýtaj. Žalúdočné vredy. Karolko. Áno, viem. Šípkový čaj, miesto cukru, no. Na koniec noža štipku sóda bikarbóny, prikvapky cholegolu a brúško bude zasa ako guľvočka. Však Vám dvojitú duplovanú však. Áno, s rumom. Áno, ako vždy. Pardon, máme hostia. Nech sa páči, súdružka personálna. Nech sa páči, súdružka vedúca. Momentík. Zlatý. Nejako mi to škodí, viete? Pardon. To je chlapec na nezaplatenie. Veď práve. Čo veď práve? Hanka, tak sa podrž. Má ísť preč. Karol? Vylúčené, za toho dám ruku do ohňa. Ak je to nejaký anonym, tak to hoď do koša. Ale prosím ťa, nechaj si vysvetliť. Ale nič nevysvetľuj. Môj Karolko má vysokú. Je funkcionárom zväzu mládeže, perfektne píše na stroji, stenografuje. No, a okrem toho má 10 rokov praxe ako sekretár. No vidíš, sama mu dávaš najlepšie odporúčanie. Počúvaj. No. Mrvová z 02 odchádza do penzie. A na jej miesto ako šéfa oddelenia navrhujeme Karolka. A ty si myslíš, že ho dám, Karolka, môjho Karolka. A budem sa trápiť s novým sekretárom. Budem ho učiť, ako má variť kávu. Kto? Ako má rád kávu. Ale toto neprichádza do úvahy. Kde dostať talianske čižmičky, bony za 3,50. A vôbec, prečo nenavrhneš svojho Jožinka? No, je kandidát vied, a keby chcel, tak môže aj ministrovať. To síce všetko má. No. Ale uznaj, Hana, kto mne bude chodiť pre deti do jaslí a do čistiarne a zháňať sviečkovú na nedelu a vôbec opravovať auto? Prepáčte, že vás vyrušujem. Práve tu boli z ministerstva kvôli tým traktorom. Povedal som im, že ste ešte na poli. A to ešte nie je všetko. On pozná po mene aj moje rybičky v akváriu. A všimla si, aké má perfektné nohy. Samozrejme. Tak. Dávno. Prosím, nech sa páči. Tu je čajíček. Žiaľ, cholegol som nezohnal. Ale zohnal som fernet. Môžu byť tri klapôčky, áno? Ľupiti, tupiti, tupiti, tupiti. Súdružka vedúca. Ďakujem, súdružka personálna. Ale... Pardon. Karolko! Karolko, buďte taký láskavý a zavolajte môjmu Jožinkovi, že prídem hneď. Áno, spoľahnite sa, prosím. Na zdravíčko, na zdravie. Na zdravie. Na tvoje. Máš pravdu, Hanka. To by v tom bol čert. Keby sme za vedúceho do 02 nezohnali nejakú schopnú ženskú.